Čauko ľudkovia, zdravia z Lenuš a ja vás vítam v mojom ďalšom random vlogu. Čiže ako som slúbila, tak som splnila. Tuto na vás čaká ďalší random vlog. A prvú vec, ktorú by som asi chcela spomenúť v random vlogu je, že by som vás chcela oboznámiť so zmenami, ktoré sa udiali zatiaľ za tú dobu, čo sme sa vlastne nevideli. A tie zmeny sa udiali, ako ste si už v prvom videu všimli, bolo, že sa zmenilo celkové prostredie, v ktorom natáčam. Aj keď vy ste moju izbu nevideli, asi ani predtým. No, mohli ste si to všimnúť v tom vlogu, keď som mala blondiaté vlasy. Tuším, to bol úplne prvý vlog. Taký úvodný, informačný, čo bolo... No ale to nebolo až tak vidieť. Proste zmenilo sa prostredie, pretože som sa presťahovala a zmenilo sa pár vecí. Kto si všimol detaily, zmenila sa táto posteľ. Zmenil sa tento stôl. Čo by som ešte také povedala v random vlogu, okrem toho, že tu je taká krásna tma. Áno, mohli ste si všimnúť, už mi nevysvetľuje ksicht jak Ježiškovi, lebo sú zatiahnuté rolety, pretože keby som ich roztiahla, tak budem mať zase celý bielý ksicht. A to myslím, že by nikto z vás nechcel. A už neviem ani o čom kecať v random vlogu. Páni Bože. Hej, môžete vidieť tam to je dôkaz, že sa učím. Včera to tam bolo tiež, ale včera to bolo viac menej nedotknuté, pretože mne sa tak strašne nechce. Mne sa nič nechce. Ja som tak neskutočne lenivý človek. Ja normálne si mám chuť prísť v kuse natrieskať, že Pane Bože, však sa prekonaj, rob niečo, nie? Nesed na tej riti, však aj niečo rob. Komu sa chce v lete niečo robiť? Napríklad čo sa týka školy, čo sa týka upratovania. Ja by som najradšej behala niekde vonku normálne s ľuďmi proste zabávať sa všetko a nie sa drviť matematiku a štatistiku, veď to je samé počítanie a mne sa už fakt nechce. Ale musím. No vidno to na mne strašne, že mne sa chce učiť. Čo nespravím. Však spravím skúšačky a budem pakať. A nezabudnite mi napísať, že napodobňujem Goga alebo už mi to kamarát písal, že keď pozeral na videá, tak som mu časťami pripomínala, že sa kúka na Goga. Ja za to nemôžem, ja neviem, či mám zlozvyk alebo neviem, tak proste ja keď niekoho dlho sledujem, celkovo, či už v reálnom živote, alebo proste len z videí. Ja strašne veľa vecí pochytím po tých osobách. Proste ja si to niekedy ani neuvedomujem, že robím grimasy, že používam tie isté frázy, alebo tak. Čiastočne si to časom uvedomím. Áno, robím presne to, čo robil on. Áno, robím presne to, čo robila ona. Áno, ksichtím sa presne jak on. Ale mne to pod momentom vtedy nepríde, takže mi prosím nepíšte nič. Ty robíš toto jak Gogo, alebo máš podobné toto ako Medbros, alebo podobní youtuberi. Proste nepíšte mi to, lebo ja sa fakt ospravedlňujem, keď sa v niektorých veciach strašne na nich podobám alebo robím. Ale ja niektoré tie zlozvyky mám pochytené možno aj od nich a niektoré zlozvyky vy nemôžete vedieť, či ja taká v skutočnosti reálne nie som, či sa tak nevyjadrujem, či sa tak neksichtím. Nemôžete povedať, že niekoho kopírujem, keď sami neviete, či ja sama už to nerobím skôr. Nemôžete vedieť, že teraz keď spravím toto, či to nerobím v reále, či to robím len presne podľa neho, alebo či to mám odchytené od neho. Proste, ja si myslím celkovo, že odsudzovať ľudí preto, že niečo po niekom kopírujú, oni to možno čiastočne áno, niečo napodobnia. Jasné, že málo kto je originálny, tým neukazujem na seba, ja nie som originálna, to si nemyslím, lebo ja svoju originalitu nepoznám, že jaká som bez toho všetkého a aké mám svoje originály, čo nevie nikto, len ja, proste na mne to sedí najviac. Ale myslím si, že nie je pekné porovnávať ľudí, že niekoho kopírujú, pretože aj keby k tomu došlo, bože, veď keď to video sa dá sledovať a všetko, tak na čo riešite detaily, bože, veď to pozerajte, keď sa vám to nepáči, tak to vypnite. Troška sa to stoplo, takže budem musieť asi spojiť tieto dva videá dokopy. Strašne dlhá, keď sa mám strašne málo pamäte. No,
presne to. Proste, neviem, mne sa to nepáči. Lebo fakt, to mám teraz každému youtuberovi písať. Napríklad, keď vidím niečo podobné, že bože, ty si čisto jak toto, alebo bože, ty robíš všetko jak toto. No, keď sa mi to páči, tak to pozerám aj jedno, koho napodobnil. Ak sa mi to nepáči, tak to vypnem, ale nebudem dávať dislajky a podobne, alebo povedať, bože, on je zase taký jak tamten, bože, však to na ňom si nedá pozerať, akože čo na ňom vidia. To je jedno, ja to robím vždycky, nepáči sa mi, tak to nepozerám. Logika, nie? Však asi mám rozum. Či akože to má nejaký zmysel sa ponižovať v komentároch, ale dobre, to teraz rozoberáme úplne iné, čo už asi každý rozoberal. Ja som narážala na to preto, ako nechcem to rozoberať, ale robila som isté veci a chcela som vopred upozorniť ľudí na to, aby to proste nekomentovali a nedávali priblblé komentáre, typu kopíruješ. Lebo vezmeme si to tak, že proste málo kto je dneska originálny a aj väčšina tých najlepších umelcov občas využije niečo, čo už použité bolo. Ale nie preto, aby sa tomu človeku vysmiali a povedali, ja to viem spraviť lepšie. Ale skôr aby poukázali na to, že aj keď si občas niečo ukradnem, tak to nie je zlé a môžem to využiť na niečo lepšie. Ale nechcem tým nikoho strapniť. Že, a použijem teraz tvoju frázu, chcem ťa strapniť, aby som proste upozornila ľudí na teba, alebo niečo podobné. Nič zlé za tým nie je, keď sa to proste človeku stane. Od raz, dva raz, tri raz. Dobre, no, tak niekomu sa to stane viackrát, niekto to robí schválne. Ale tak neriešme to, proste to sú ľudia. Takže sa s vami lúčim a pokiaľ sa vám toto video páčilo, dajte like. Ak sa nepáčilo, tak môžete aj to, ale pozrite na ten smutný face. Ale nie. No, potom čo ďalej? Kto nemá odber, tak jasné, že odberať. Ak vás tieto videá zaujali celkovo z mojej tvorby a chcete vedieť o novinkách, tak by som možno odporúčala dať vám odber, kde sa dozviete vždycky, keď pridám nejaké nové video. A taktiež môžete video zdieľať. Máte nejaké otázky, nápady? Ak máte otázky, môžete mi ich kľudne dať tuto do komentárov na YouTube pod toto video. Alebo na moju fanpage, ktorá bude v popisku. A takisto, ak máte nejaké otázky, takisto v popisku bude aj môj ask, kde sa ma môžete hocičo spýtať, bez zábran, anonymne alebo menovite. Leno sa s vami lúči. Čaute.